Kristinka, ďakujeme veľmi pekne. A ty si spomínala psíkov a my chceme spomenúť konkrétne psíkov na Silvestra, pretože práve sa budeme rozprávať s Jurajom Ferkom, ktorý je The Dog Couch. A mnohí majitelia psíkov naozaj nevedia, čo s nimi na Silvestra, pretože sa boja rôznych tých petárd a ohňostrojov a podobne. Máme už teraz na to myslieť a pripravovať psíkov na to, že bude humbug vonku? Ono je žiaľ už aj možno trošku neskoro. Ale realita je tá, že ľudia si to začnú uvedomovať až v tom období možno adventu, kedy už začneme zažívať vonku, kde je tu nejakú petardu, kde je tu nejaký drobný ohňostroj. A pre toho psa to je forma nejakého útoku, ale on nevie, odkiaľ prichádza, nevie, čo to je zač, je to hrozne silný zvuk. Takže prvým základom je, potrebujem si psa pripravovať doslova celoročne. My máme nastavený taký najlepší proces, ktorý trvá asi pol roka, kým toho psíka pripravím naozaj na to, že by potom mohol so mnou ísť kľudne na námestie na ohňostroj. Ale pokiaľ som to nestihol a som teraz a nemám psa pripraveného... Už je neskoro asi, že? Není úplne neskoro. Viem spraviť veľa vecí, ale tú najdôležitejšiu vec, ktorú musím spraviť, je, že musím byť s obsom práve počas tej noci. Nesmiem ho nechať samého. Dobre, prvá základná chyba, neskoro sa pripravovať. Ďalšie, ktoré chyby najčastejšie robia majitelia psíkov? No druhá veľmi vážna chyba je na polnoc si zobrať nepripraveného psa niekde von a pozerať sa spolu s ním na ohňostroj, že však bude vonku, preňho to prostredie je naozaj nehostinné. Ďalšou častou chybou je, že toho psa nechám o samote. To znamená, že áno, a bohužiaľ sa to deje asi najčastejšie a psík je svorkové zviera. On potrebuje cítiť tú istotu svorky. A ako náhle ja som s ním, alebo aspoň mám tých psov viacej pokope, ktorí nejakým spôsobom sa navzájom podporujú, tak to zvládne oveľa lepšie a jednoduchšie ako pes, ktorý je naozaj niekde sám, má pocit, že na ňo niečo útočí, nemôže odtiaľ odísť, lebo je uzavretý v nejakej miestnosti a nemá sa o čo oprieť. Ja som počula, že dokonca niektorí majitelia idú do lesa. Je to správne? Áno, aj nie. Pokiaľ idem do toho lesa dostatočne hlboko, tak to môže byť super, že jednoducho naozaj toho psa uchránim, toho zážitku, čiže s týmto súhlasím. Plne je mnoho ľudí, ktorých poznám, ktorí si zoberú chatu niekde na samote na Silvestra a zapalia si jednu prskavku a tým berú ten ohňostroj za vybavený. Ale pokiaľ už zostávam s obsom v meste alebo v obci, tak by som naozaj mal dávať pozor na to, aby som ho zavrel do jednej miestnosti spolu so sebou, aby som mu spravil diskotéku. Dám si tam rádio, pustím si na hlas telku. Ešte pred tým samotným ohňostrojom, alebo počas neho, alebo ako to? Ja v hoteli pre psov robím diskotéku od 11. večer do 2. ráno. Normálne 3 hodiny. Skutočný hotel toto. A tam je to vypeckované a psi majú party. Majú švédske stoly a tak ďalej. Jasné. Zatiahnuté žalúzie a vyslovene s nimi komunikujem. A ešte jednu dôležitú radu dáme ľuďom. Nedávajte psom počas silvestrovského dňa 31.12. jesť. Nechajte si to na tú polnoc alebo po polnoci. Oni keď sú hladní, ľahšie zvládajú stres. To znamená, že ja keď naopak mám od ľudí, hladné, áno, presne tak. Ale keď mám hladného psa, jednak mám šancu, že by tú máškrtu mohol zjesť aj večer, čo mu tú situáciu trošku spríjemní, ale hlavne lepšie zvládne ten stres, ako keď ho prejem. A tam práve stresové faktory fungujú tak, že on to vyvráti všetko, pokiaľ sa bude báť. Toto je naozaj cenná rada na zlato. Samozrejme, že sa ešte o ďalších radách budeme rozprávať. Napríklad, či dať psíkom lieky nejaké, alebo nie. To nám už Juraj povie neskôr. Ďakujeme. No ale s Vládkom dnes pripravujeme zemiakové šliť. Pán Čekan, ďakujeme veľmi pekne za vaše slova a za váš pohľad. Ešte dovoľte aj mne, aby som aj ja poprial úprimnú sústrasť hlavne najbližšej rodine a aby vedeli, že Vládo Krčmery navždy zostane v našich srdciach. Ďakujeme ešte raz. Ďakujeme. Veľa zdravia a krásne sviatky v rámci možností samozrejme, ale teraz, keď hovoríme o tých sviatkoch, tak po Vianociach prichádza veľká zábava, samozrejme hovoríme o Silvestri, zábava pre ľudí, o to menšia zábava asi pre zvieratá, lebo hluk, lebo svetlo, lebo ohňostroje, aj keď na niektorých miestach sú zakázané. A my sa práve teraz ideme rozprávať o tom, akým spôsobom by to zvieratka mali zvládnuť, alebo mohli zvládnuť. Áno, budeme sa rozprávať s Dog Couchom Juraj Ferko. Ahoj, pekné dobré ránko. Ahojte. Už teda vstal a už sa ma zlakol, lebo disco gula. Už videl, že sa niečo deje, lebo vidí na mne, že už svetielkujem. Takže to je ten prvý signál. Treba cvičiť psíkov už dopredu, kým začne naozaj ten ohňostroj a keď začnú tie výbuchy. Treba na to psíka pripravovať ako dlho dopredu, keď si
povedal, že jasné. V ideálnom prípade aspoň toho pol roka, mnohokrát je to 3/4 roka, aby si ten môj psík zvykol na to, že práve takéto podnety, ktoré v tej silvestrovskej noci máme veľmi koncentrované, sú nejakou bežnou súčasťou nášho života. Pre voľnú prírodu to je nemysliteľný zvuk, nemysliteľný vizuál a častokrát aj pach. My keď pripravujeme psov, tak im dávame vyhoretú pyrotechniku čuchať, aby to poznali. Aby to nebolo niečo, čo ich prekvapí zrazu na toho Silvestra. Je to veľmi intenzívne pre tých psíkov. Inými slovami, keď niekto zanedbal tú prípravu, respektíve nepripravoval toho psíka dostatočne dlho, viem, že viacerí ľudia uvažujú, však dám mu nejaké lieky. No. Dobre? Je to dobrá skratka? Môže to byť rozumná cesta, prečo nie? Ten stres u psa vie spôsobiť až nejaké formy záchvatov, ale prosím ľudí a naozaj ich vyzývam, aby nerobili toto sami. Nech idú za veterinárnym lekárom, ktorý ad jedna pozná toho konkrétneho psa, pozná jeho diagnózy, ale hlavne dokáže dať reálne také lieky, ktoré tomu pomôžu. Lebo voľne predajne existujú také lieky, ktoré utlmia síce prejavy tela psa, že nám sa zdá, že pes je v pohode, ale on všetko vníma. A ja týmto vlastne dám ešte väčšiu paniku tomu zvieraťu, lebo on už nemôže ani chodiť, on stráca kontrolu nad svojím telom, ale ten strach vnútorný ten zostáva. Jasné. A ešte sa prehlbuje o to viacej vlastne tým, že on naozaj nevie s tým bojovať. Ešte posledná vec, pretože si odporúčil, že nedávať psom jesť až po polnoci. Áno, presne tak. Keď je pes hladný, lepšie zvláda stres. Ono to vychádza z histórie. Je to šelma, ktorá jednoducho loví. A ten lov sa vždycky deje pod veľmi vysokým stresom a následne za tým ten lov sa deje vtedy, keď je pes hladný. Nažratý pes neloví. Čiže je to nejaké prirodzené správanie z našej strany, aby sme to tomu psíkovi uľahčili a psovité šelmy, ale v podstate akékoľvek mäsožravce, keď ulovia, tak sa najprv kľudne až potom žerú. Čiže naozaj tá práca s tým stresom je taká nejaká sinusoida. Postupne to rastie a klesá. Juraj, ďakujeme ti za tieto praktické rady naozaj. Ďakujem Ako ešte na poslednú chvíľu aspoň tak nejak pripraviť svojho psíka. Pozor na tie lieky, ako ste počuli. Keď si na poslednej chvíli, keď hovoríš o poslednej chvíli, tak možno by sme mohli poprosiť aj Ježiška, aby na poslednú chvíľu zabalil darčeky. V tomto prípade to bude Alex. Áno, Alex bude